Prvá májová nedeľa roku 2019 sa do histórie nášho regiónu zapíše aj ako deň slávnostného požehnania pomníka Irmy Stárajovej na miestnom cintoríne v Sobranciach. Kto to bol Irma Stárajová a aká je jej spojitosť s regiónom Zemplína a s mestom Sobrance? Aj o tom budú diskutovať v štúdiu televízie Zemplín traja páni, ktorí prijali naše pozvanie. Tu treba povedať, že Irma Stárajová nemá žiadnu akúkoľvek možnosť tomuto atentátu zabrániť. V podstate ten talianský anarchista si úplne náhodou vyhliadol cisárovnu. Nebol to až tak nejaké plánované. Jednoducho, on sa chcel zapísať do dejín, že teda spacha atentát na nejakú pomazanú hlavu a z novín sa dozvedel, že v podstate sa nachádza v Ženeve cisárovna aj so svojou dvornou dámou, aj keď to mala byť navštíva inkognito, čo je proste to zaujímavé, že jednoducho nejak miestni novinári to vyčmuchali a jednoducho zverejnili. A on v podstate na tej prechádzke pilníkom zasiahol tak veľmi nešťastne cisárovnu, že cisárovna skoná v náručí svojej dvornej dámy. A tu treba povedať, že ani cisár nejako dvornej dáme nevyčítal, že nejako mohla tomu zabrániť. On ju po atentáte a po pohrebných obradoch, ktoré treba zase povedať, chystá Irma Stárajová. Čiže Irma Stárajová chystá cisárovnu na jej poslednej púti, na tom pohrebný sprievod, tak on ju prijal, poďakoval sa jej za službu, dokonca jej dal nejaké veci, ktoré patrili Irme Stárajovej, poďakoval sa jej a nepadla tam žiadna nejaká výčitka. Mňa sa úžasne páčila tá úloha, jak sa jej zhostila, to je dvorné dámy, v podstate ona hrala druhé husle. Nehrala, to nebola žiadna snúška, ale ona hrala veľmi vysokú hru a veľmi dôležitú úlohu spoločníčku. A takú úlohu si plniť, byť spoločníkom, hrať, nahrávať niekomu inému, byť na pomoci, to je úžasná záležitosť. Dneska každý chce byť len prvý, tak to musí byť aj druhý, lebo ten druhý je veľmi dôležitý. Ten prvý nebude nikdy prvý, keď nebude niekto druhý. Ten druhý má naša cesta životná, ja si o tom. Čiže služka nebola. Ale slúžiť dokázala pekne. A ona to potom dokázala ešte ďalej, že keď už po pohrebe cisárovny sa trošku z toho spamätala, tak sa vrátila domov a to slúžila ďalej. Ja si myslím, že to bude mať obrovský potenciál, čo sa týka cestovného ruchu, pretože tá maďarská časť Slovenska a možno aj Maďari žijúci v Budapešti, oni vnímajú Irmu Stárajovú veľmi, veľmi pozitívne, ako jednu veľkú historickú osobnosť. Stále ju zarazujú ako vyššiu šľachtu a ja si myslím, ja keď som videl to správanie tých ľudí, konzula, veľvyslanca, ak prišli k hrobu, som pochopil, že naozaj sa možno pre Sobrance a pre ďalší rozvoj vzťahov, možno na úrovni národov, možno na úrovni aj ako krajín, možno na úrovni tých, čo hovoril aj Martin Molnár, takých tých vzťahov, čo hovoril pán dekan, proste takých tých napravých tých kryv sa urobilo dnešný deň veľmi veľa. A čím viac budeme vedieť o jej živote, tým budeme viacej vedieť, ako dať vzor mladým ľuďom. Pre mňa možno jej, poviem také slovo, message Irmy Stárajovej spočíva v tom, že išla do zahraničia, pôsobila ozaj na cisárskom dvore vo Viedni, ale vrátila sa domov. A určite chcela tomuto regiónu pomôcť. Čiže možno to je odkaz pre dnešných ľudí. Áno, choďte do sveta, ale vráťte sa do rodiska, do rodného hniezda a zveredujte ten región, skade pochádzajú vaši predkovia. Tu máte korene. Nie v Anglicku, nie v Amerike, ale tu, u nás na Zemplíne, v Michalovciach, Sobrance. Čiže ten message Irmy Stárajovej je pre mňa jasný.